Skúsim čo najstručnejšie, aj keď ten príbeh Českej sporiteľne je starý už 200 rokov, ale to zrýchlim do tých posledných. My sme vlastne tie štatistiky, ktoré ste videli v tej prvej prezentácii od pána Sourala, my sme ich mali rok dozadu, pretože sme banka, ktorá má najväčšie portfólio hypoték, 370 miliard aktuálne, takže nás naozaj zaujíma, čo sa bude diať na tom trhu. My keď sme si urobili tú predikciu toho, ako to bude vyzerať dnes, tak nám vyšlo to, čo sa deje dnes. A s tým sme oslovili ministerstvo financií ako našeho prirodzeného partnera pre banky, že mám pocit, že je tu obrovská sociálna rozbuška. A nám ako banke sa tu darí vtedy, keď je tu pokoj, kedy ľudia žijú v dobrých časoch, kedy veria v budúcnosť a tu môžeme financovať. Keď to dospieme do štádia, keď dneska v Berlíne, bude sa tu znárodňovať a budú nastupovať do vlády extrémisti, ktorých vidíme po celej Európe, tak to nie je situácia, ktorými by sme chceli fandiť. Takže tá diskusia bola, ako môžeme spojiť sily a čo my môžeme urobiť ako Česká banková asociácia alebo Česká sporiteľňa preto, aby sme pomohli nájsť systémové riešenie. My sme na túto aktivitu vyčlenili 6 miliard korún na to, aby sme my ukázali, že to myslíme vážne. Ten dôvod, prečo tak robíme, je, že máme to šťastie, že naši akcionári Rakúska Erste je finančná skupina, ktorá už 60 rokov má takúto dcerskú spoločnosť. Volá sa to Österreichische Vereinswohnungen. Je to systém, ktorý je dlhodobo budovaný v Rakúsku, už má viac ako 100 rokov, nejakého pripraveného územia municipalitami, určeného v územnom pláne pre špeciálne licencované subjekty s regulovaným ziskom. Tento systém nie je možné skopírovať, to trvá 60 rokov. Máme pocit, že tak, ako sme chceli my pomôcť a chcem aj poďakovať tu na zástupcom ministerstva financií, MPO, MMR, že sa podarilo nájsť spoločnú diskusnú platformu, v ktorej sa môžeme pozerať na to, aké modely fungujú v zahraničí a čo je nevyhnutné, aby sa stalo v Českej republike na to, aby sa tu ďalej takto krásne žilo. My vidíme, že to sociálne napätie rastie. Určitá vrstva spoločnosti, podľa toho, ako sa míňajú prostriedky na účtoch, môžeme povedať spodných 40%, veľmi rýchlo chudobne. A to je alarmujúce. Tá nedostupnosť bývania pre nás nie je ako teoretický problém a myslím, že prvýkrát je tu historická šanca a ja naozaj chcem poďakovať, lebo mne to dáva ten optimizmus, že vidíme, že tie 4 ministerstvá sú pri tom stole, hľadajú tie riešenia, sú tam ľudia, ktorí majú chuť a majú skúsenosti a vlastne som aj rád, že asociácia a ďalšie sväzy a sektory si prísadnú do tej pracovnej skupiny, pretože naozaj celá tá krajina sa musí spojiť na to, aby prekonala takú veľkú výzvu. Takže my sa takisto pýtame, čo my môžeme do toho vložiť ako Česká banková asociácia, ako Česká sporiteľňa, aby sa podarilo napraviť tie krivdy, ktoré tu sú jak v ochrane nájomcu, tak aj majiteľov a investorov. Bez toho ten sektor nájomného bývania nevznikne. A zároveň by sme boli radi, keby sa pozeralo na to, čo funguje v zahraničí, ktoré tie chytré finančné nástroje, systémové nástroje sa dajú prijať na to, aby v prvej fáze vznikli projekty. Tá naša skúsenosť je, že sme 3 roky budovali spolu Národný rozvojový fond. Máme tam vinu rovnako my ako bankový sektor, ako aj štát a Národná rozvojová banka, že to skončilo na jednom ako na jednoduchšom princípe. Ak nie sú projekty so stavebným povolením, nikomu tým nevieme pomôcť. A to, čo my vidíme, je, že tu tentokrát čo iné, jednak je to sociálna rozbuška, pretože 20 rokov sa lacnými hypotékami riešil tento problém, takže nedá sa ani vláde vyčítať, že sa tomu nevenoval. Asi vždy sú úplne iné problémy, ako ten, ktorý nehorí. Tentokrát tá rozbuška naozaj týka. Tá druhá časť je, že je tu Národný plán obnovy, ako pán námestek spomínal, a tam máme pripravených 10 miliard korún na systémové riešenia. Takýto objem peňazí tu historicky nikdy nebol. Tentokrát došiel a tak ako sme videli tie návrhy, tak nám dávajú obrovský zmysel. To, čo je pre nás asi najpodstatnejšie, je, aby v prvej fáze veľmi rýchlo municipality boli schopné, pretože to pokladáme, ako tu kolega Hlavaček spomínal, tam je tá kompetencia príprav tých projektov a tam nám príde úloha štátu kľúčová, aby zhodnotila nevyužitý majetok štátu, pozemky, do fázy stavebného povolenia. Myslím, že MMR na to našlo v spolupráci s ministerstvom financií MPO 1,8 miliardy korún, ktoré keď dajú starostom, 50% municipalit sú klienti Českej sporiteľne. My sme sa bavili s 57 z nich za posledného pol roka. Tí nám hovoria, keď nám dáte 10 miliónov korún nenavratných, my pripravíme tie projekty.
My poznáme to územie, vieme, ktoré pozemky sú, dokážeme zmeniť územný plán, dajte nám 10 miliónov, my pripravíme stavebné povolenia. Ak sa toto stane, tak myslím si, že za rok musíme pogratulovať, pretože za 30 rokov by takýto úspech ešte nebol. A za 1,8 miliardy z plánu obnovy sa dá naozaj zahrať veľa muziky. Ja verím, že takto za rok sa tu stretneme, budeme oslavovať všetci spolu, pretože verím, že táto 100 plus projektov takto vznikne naprieč tou republikou a potom vznikne prirodzená diskusia, ako s nimi môže tá municipalita, tento zhodnotený majetok, ekvitu, hej, ako s nimi môže naložiť ďalej. A na to už je kopa nástrojov a príbehov Európskej investičnej banky, ďalších európskych bank, dotovaných peňazí, regulácie z penzijných fondov a myslím si, že to riešenie sa nájde. Za mňa ten cieľ je čo najskôr ukázať, že sa dá postaviť 5 000 bytov, rozostávať počas tejto vlády a ak, ako sme počuli, bude ambícia 50 000 bytov nejak ako do najbližších 8 rokov, tak ja tomu, my urobíme všetko preto, aby sa to podarilo, aby sa ten systém riešil. Na záver len poviem, v tejto fáze máme už podpísané prvé nejakých 250 bytov, teraz dokončíme ďalší projekt 300 bytov spolu s kooperatívou. Máme spoločné záujmy aj s asociáciou, zdieľame podobné nadšenie aj obavy. Určite máte s tým oveľa väčšie skúsenosti, na druhej strane máme 60 rokov skúsenosti v Rakúsku, kolegov, ktorí to na nás prenášajú. Nemáme pocit, že pár tisíc bytmi dokážeme zvýšiť dostupnosť bývania, ale veríme, že dokážeme získať skúsenosti, ktoré vieme využiť v diskusii so štátom tak, aby sme správne nastavili ten systém, aby fungoval dlhé desiatky rokov. Pretože asi nikto z nás neočakáva, že za 4 roky sa vyrieši dostupnosť bývania, ale určite si myslím, že môžeme očakávať, že sa nastaví systém, ktorý ďalšie 10 ročia bude produkovať výsledok. Tak toľko stručne o našich zámeroch a tomu, čo ďakujem pekne. Děkujeme moc za tenhle ten příspěvek, protože to zase dává další kostku do celkové skládačky a když to srovnáme s tou diskuzí, která byla obdobná před rokem, tak to byly takové vystřelované vize. Dneska po tom roce tady už sedíme s daleko konkrétnějšími koncepty, takže pokud se podaří to, o čem se tady hovoří, tak se na to opravdu těším, protože to konečně může někam posunout. Taková ta moje vize snová konečná je taková, že kromě toho celého konceptu, jak pojmout to dostupné bydlení, tady budeme mít i české lokální penzijní fondy, kde ten člověk si může do těch českých cihel i investovat radši, než si koupí vlastní byt, tak si spořit ty peníze tímto způsobem a být právě ve flexibilním bydlení. Jak to tady zaznívalo? My v skupine máme aj druhý najväčší penzijný fond s takmer 1 000 000 sporiteľmi a tá asi dôležitá informácia, ktorá nie je bežne známa, je, že v tých penzijných fondoch je 430 miliárd korún v tých transformovaných a myslím, že tá diskusia prebieha a už sú aj nejaké konkrétne návrhy asociácie, ako by sa dalo, keby len 10% tých prostriedkov sa do toho alokovalo, tak máme pocit, že to objem prostriedkov, ktoré by dokázali tomu trhu pomôcť a dať mu nejaký úvodný impuls. Je na to potrebná nejaká transformácia Národnej rozvojovej banky, ale to už asi prináleží na komunikáciu ministerstva financií. My tam vidíme progres, vidíme tam, že sa tie plány, ktoré pán minister slúbil, dejú, takže sme znova optimistickí.